Chceli by sme pozdraviť Roberta Redaja, Paťa Redaja, Jarina a Dalibora Cifru. Podcast s Gejzom. Takže čaute. Čaute. Takže máme tu podcast s Gejzom. Už neviem, aký to je podcast, či 5. alebo 6. Neviem. Ale tak zase to bude niečo zaujímavé. Takže, Gejza, máme na teba ako prvú otázku, čo si robil dneska? Povedz nám, čo si robil dneska od rána až do teraz. Zober si telefón. Doteraz, hej, pošiel som na roboty, hej, pichol som, prišiel som na svoje pracovisko, hej, zobral som si handričku, vedierko, vodičku, a išiel som umývať skrinky, okna, hej, povysával som. No dobre. A takto. Bol si na Miky časť 1 film, potom si bol na Černáka časť 2, čo sme boli obidvaja. Takže povedz nám, ktorá časť bola lepšia, či prvá alebo druhá, a proste čo ťa tam zaujalo. Poprosíme mikrofón trochu bližšie. No tak film bol dobrý, hej. Tá jednička ma celkom dobre pobavila, hej. Sa mi zapáčilo to, jak po parkovisku tam ťahal kolegu, hej. No a o druhým časťu sa mi páčilo hudba, hej, a také veci, dobré. No dobre, a ešte, chcel by si pozdraviť Roba, alebo nakoľko Robo ťa pozdravuje? No, chcel by som pozdraviť Roba, hej, aj kamaráta, jak šola? Počkaj. Jarino, áno, pozdravujem Jarina, hej. No dobre, a takto, máme už prvú otázku. No, otázka číslo 1, pardon. Ako spomínaš na výlet zo Šíravy s Jarinom? No, s Jarinom celkom dobrý, príjemný, hej. Tak, je to dobrý človek, hej, takže ešte raz ho pozdravujem. Dobre, no ako tam bol na Šírave? No ako tam bolo na Šírave, tak na Šírave ako sa byť dobre. Dobre musí byť aj celkom fajn. No dobre, takže druhá otázka, poprosím ťa, aby ma dobre počuli. Takže druhá otázka. Ako sa ti páčili Fuego zápasy a sparingy? Fuego zápasy sa mi páčili dobre. Ako ešte raz ťa poprosíme o názov. Nie, normálne nám povedz. No povedz. Fuego sparing, ne? Fuego sparing. No alebo Fuego zápas. Presne. Tak. No celkom dobre sa mi páčilo, hej. Aj na rozhodcu som dobre. No a takto, aký máš názor na Roba? Dobre sa tam bil? Jo, no, on dobre sa bil. Na to, že bolo rozhodca, hej. Dobre. No a takto Rolo tiež bol dobrý. No, Rolo bol tiež dobrý. No dobre, tak presúvame sa na tretiu otázku. Tretia otázka. Aké je tvoje obľúbené jedlo a voda? Úprimne sa pýta Robo. No, tak úprimne, hej, sú tam kopu jediel, hej, tak halušky so syrom, hej, a slaninka na vrch. No a nápoj, ja som Pepsi Cola, hej, alebo oranžada. Ako? Pomaranč. Ranžová, hej?
No dobre, no, takže. 4. otázka. Kedy dáme Prahu, kurvy a tak ďalej? To sa pýta Robo. Tak... Ľudia si to môžeš aj prečítať, kedy dáme Prahu. Prahu dáme niekedy v lete, hej, jak bude celkom pekne. No a vybavíš čas a ideme. No dobre. A ja som pripravený. Takto, mám ešte predposlednú otázku. Aký máš názor na moje nové auto? No, autíčko je nové, hej, mne sa páči. A názor, to sa nedá povedať. To musíte mať, to je zažitok na celý život, hej. To... Posledná otázka na teba. Posledná otázka. Budeš mať aj ty vo Fuego Sparring zápas? No, keď ma niekto vyzve, hej, takže klidne to dám. No dobre, ale tak nakoľko teba vyzývať nemôžu, ani ty, no tak ty si ten špeciálny host, tak tebe ja vyberem s Robom, no a ty nám už povieš, či áno alebo nie. Môže byť? Áno, samozrejme. A čo chceš odkázať mladým ľuďom? No, veľa dobrého trpezlivosti. Dobre, a takto, máš ešte nejakú poslednú vec, čo chceš povedať? Pozdravujem celé Slovensko, hej, a samozrejme našho Roba. No dobre, tak to je z dnešného podcastu asi všetko. Takže čaute. Čaute.